Tak, pokúsim sa zdieľať s vami môj príbeh, ktorý som si odžila. Začnem tým, že mám viac jak 60, takže som už po 60-ke, keďže som prekonala túto moju chorobu, alebo teda tú chorobu, ktorá ma zachytila. Je to tak zhruba 20 rokov. Začalo to tým, že prestala mi fungovať štítna žľaza. Postreh bol taký, že brutálne mi začali vypadávať vlasy a som sa zlakla, že čo asi sa deje. A pri tej príležitosti mi zistili, že mám nefunkčnú štítnu žľazu, nasadili mi L-tyroxín. Ten výpadok vlasov zastavil, ale začal mi robiť iné problémy a to boli tie hlasivkové. Tak ako teraz trošku chrapčím, tak to bolo to, že sa mi stala nefunkčná hlasivka, že normálne som mala fistulu, nevedela som dlho s ľuďmi rozprávať, musela som veľmi buď tichučko, alebo vôbec, skôr som bola počúvajúci človek a potom som absolvovala operáciu, takúže augmentáciu vlastným tukom, to, čo mi tak zachránilo, to sú už 3 roky a ten hlas sa mi vrátil úplne v pohode. Ale následok toho, že mi nefungovala štítna žľaza, som začala mať gastronomické problémy. Zjedla som akúkoľvek zdravú potravinu, čo sa vtedy hovorilo, že zdravá. Jedla som kuracie, jedla som rybu, jedla som dokonca aj telacie. Zjedla som, nafúklo ma, bolo mi zlé, grgálo sa mi strašidelne. A si predstavte, že niekde ste v spoločnosti a vy sa trošku najete a toto všetko máte, tak som radšej nejedla. Potom začalo aj to ďalšia vec, že tak ako matka hovorila, že jednoducho preháňalo. Všetko, čo som zjedla, zo všetkého som musela behať na vecko. Nechcela som chodiť na dovolenky, alebo keď som išla na dovolenky, vždy som sa tak obávala, je tam vecko, jak je dostupné, kde bude. Do mesta, keď som išla, tak som si normálne, ja som z Bratislavy, tak som si plánovala cestu s kamarátkami, keď my ideme, že kde sú aké vecka, kde môžem ja ísť na vecko, keď si čokoľvek, aj malé dám. A ja som povedala, že teda OK, tak mi nasadili, išla som gastroenterológ, ten mi povedal, že máte ulceróznu kolitídu. Od hrtana až po konečník, všetko napadnuté. A hovorím, kokso, čo teraz? Že nebojte sa, nasadíme salofalk, budeme sledovať, budeme liečiť. Nasadili sme salofalk na prvú etapu nabehol, akože výsledky by boli lepšie, ale následne po nejakom pol roku sa výsledky rapidne zhoršovali a nevedeli sme prečo. Všetko bolo rovnaké, rovnako som sa stravovala. No, povedal, že biologická liečba. A keď mi povedal, že biologická liečba, ja som si povedal, že no nie, ja biologickú liečbu nechcem žiadnu a začala som hľadať. A vtedy som vyhľadala, alebo teda, tak sa hovorí, že keď vy niečo začnete hľadať, tak vám to príde do cesty, to, čo aj Dominika veľmi Dorka hovorí. Tak ja som povedala, že ja nechcem biologickú, nechcem. Možno by Lenka nesúhlasila úplne, že nechcem, ale jednoducho som si povedala, že ja nechcem a vtedy mi vybehla na Facebooku, neviem z akého dôvodu, Dorka. A začala som ju sledovať, ja som ju sledovala možno 2 týždne a potom som si povedala, no ja ju nebudem sledovať, ja sa k nej pridám, ja som sa ohlásila v septembri, koncom septembra a povedala, že áno, až v januári. A takým spôsobom nastúpila som v januári tohto roku na PSPčko a začala som to dodržiavať. Takisto boli tie moje pochybnosti, ale ja som verila tomu, teda ja som sama o sebe bola presvedčená, že ja to dám a ja som verila tomu, že mne to pomôže. Vďaka Lenke, vďaka Dominike, vďaka Dianke. Úplne, že to sú akože také motivačné, pre mňa motivačné osôbky, že mne stačí, keď sa na ne pozriem, ja už mám, aj keď ako tá sinusoida tej nálady, že áno, nie. Ja keď sa na nich pozriem, mňa to normálne vždy kopne. Hovorím, že pre Boha živého, veď oni dávajú energiu aj cez ten blbý mobil, keď sa na to pozrieš, tak odtiaľ to všetko, aj od Lenky, od Dorky, aj Dianky, to všetko signalizuje to, že do cesty ti prišli preto, aby ti pomohli. No a ja som bola, teraz je to možno presný dátum, neviem, ale bolo to v júni, som bola na kontrolách, že proste aké výsledky a gastroenterológ hovorí, že vám sa to všetko, dá sa povedať, vyhojilo. Ale salofalk budete brať naďalej. Mi povedal, že bude vám ho predpísať. A hovorím, že z akého dôvodu? Keď ja teda nemám typ...
no lebo to je recidíva, to máte len takú náznakovú, vy ste zmenila stravu. Ja som mu ale nepovedala, že som zmenila túto stravu, že tento systém, ale hovorím, dobre, pán doktor, hovorím, ja som od neho odišla, ja mu nebudem hovoriť, tak som Salofalk ja svojvoľne si vyradila. Na to som išla na kontrolu endokrinologičke a ona hovorí, no máte hodnoty výborné, ale L-tyroxín budete stále brať. A hovorím, a prečo by som mala brať ten L-tyroxín, keď mám výborné, že veď vyskúšajme to. Ona, že nie. Tak som povedala, že pani doktorka, ja sa stravujem takýmto spôsobom, mňa to lieči, ja sa cítim výborne, ja nemám ani vlasy vypadávania, ani nejaké iné problémy. A ona povedala, že bohužiaľ je to tak nastavené, že vy keď chcete byť moja pacientka, budete pápať liečky a inak, keď nebudete pápať liečky, choďte inému endokrinologovi. Hovorím, jak myslíte, pani doktorka? Hovorím, mne to nerobí problém. Ja som odišla a lieky som nejedla. Ale asi od mesiac mi napísala takú SMS-ku, že mala by som prísť ešte na jedny odbery a potom sa rozhodneme. Takže na jedny odbery už som bola, tak čakáme na výsledky, ale ja som si predtým dala urobiť výsledky u svojej obvodnej a tá mi potvrdila, že moje výsledky, aj čo sa týka tej mojej štítnej žľazy, že sú úplne, že ani nie, že v norme, sú lepšie ako norma. Hej, akože tá hraničná norma, kedy sa už majú tie lieky brať. Takže dá sa povedať, že behom necelého roka, lebo to sme v januári začali, hej, a tedy som nastúpila na tú cestu PSP a na tú ketózu som nastúpila zhruba do 2 týždňov po začatí kurzu, tak odvtedy už nemám žiadne lieky, nepotrebujem žiadne lieky, ani od bolesti lieky a dokonca aj to, čo som mala, že tá pridružená choroba z tej ulceróznej kolitidy je taká, že som mala aj kortikoidné spreje už kvôli tomu, že som nevedela niekedy dýchať. Spravila som prvé poschodie a ja som bola jak 200-ročný človek, som odpadávala. Tak ani toto nepotrebujem. V podstate, ja som zdravý človek. Áno, ja som o tom presvedčená, že som zdravý, moje telo to tak vníma, že som zdravá a ja sa aj tak správam. Takže tá cesta je, myslím si, podľa môjho názoru uzdravujúca a každý by to mal aspoň skúsiť. A nemusí treba s tým pokračovať, ale keď vyskúša a zistí benefity, tak myslím, že tú cestu neodpustí. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ops.